Legendárna nedeľa v Komjaticiach, Pozískade vás s Cehlom zdravíme. Sme na vrchole sveta v Taliansku. A keďže sme na vrchole, tak na vrchole treba povedať o vrcholnej akcii, ktorá bude 29.6. V Komjaticiach opäť tam bude milión techniky, milión ľudí, super organizácia a táto akcia nám tak prirastla k srdcu, že ju máme veľmi radi. A preto tam veľmi radi chodíme, prídi aj ty. Takže 29.6. jún, Komjatické hody. A keď si myslí niekto, že to bude hodová zábava, bude taká zábava, že to ani zábava nebude. Tešíme sa na vás ešte raz 29.6. Nedeľa, Komjatice, Kultúrak a najviac ľudí na svete. Čaute.